Vieš, čo sa stane, keď sa dotkneš motorky na správnych miestach? Opiče. Trochu nám to tu vystreklo, nevadí, to sa poutiera. Ideme si vymeniť olej na KTM-ke, tak sleduj ako. Niečo na vypustenie oleja, tieto dve skrutky musia ísť von. Teraz dáme preč krytku filtra, no a dávame von skrutky. Najprv jednu. Niektorí ľudia používajú rukavice, niektorí zase nie. Prvá skrutka je vonku. Teraz druhá skrutka a necháme vytieť všetok starý olej. Prichádza otázka, že čo so starým olejom? No vylejeme ho do hajzlu. To bol vtipne, že budeš liať olej do hajzlu. Tak to dopadneš na KTM. Teraz ideme dať von starý filter. Použijeme takýto špeciálny kľúč na filtre. Olejový filter slúži na zachytávanie nečistot v motore, napríklad kovových pilín alebo usadenín. Tak teda preč s tým starým. Teraz sa vyčistia skrutky, ktoré slúžia na vypúšťanie. Nastal čas osadiť nový filter, takže najprv rukou, potom kľúčom a dotiahnuť. Taktiež nasadíme naspäť výpustné skrutky, najprv jednu, potom druhú. Tak a toto je nový olej, ktorý do nej ideme liať. Ten není dôležitý len kvôli mazaniu, kde znižuje trenie a chráni diely, ale napríklad aj kvôli chladeniu. Odvádza teplo z motora. Aj keď máš kvapalinové chladenie, olej stále odvádza teplo z miest, kam sa chladiaca kvapalina nedostane. Tu môžeš vidieť, ako nalievame olej do rámu a následne sa motorka už len preštartuje, skontroluje hladina a prípadne sa doleje. Tak a máme hotovo.